až do holých kráľov. Čauky mňauky z Michigan. Vítam vás pri 10. partii zápasu o majstra sveta. S bielými dneska hral Dingley Ernst, s čiernymi Jan Nepomniachtchi. A áno, táto partia skončila až úplne holými kráľmi. Teda všetky figurky sa vyhodili. Priatelia, poďme sa ale pozrieť. Hneď vidíme presnosť zápasu. Presnosť tejto partie bola naozaj veľmi, veľmi vysoká. No a presnosť obidvoch hráčov bola nielen preto vysoká, že hrali, keď ideme na spodok, na doslova ELO 3000 obidvaja, ale naozaj nezaváhali ani v otvorení, ani v strednej hre a ani v koncovke. Dnes bolo hlavne vidno, že obidvaja sú veľmi dobre pripravení, dokonca by som povedal, že Jan Nepomniachtchi alebo Nepo bol oveľa lepšie pripravený. Hrala sa s bielými opäť anglická, opäť Dink zvolil toto zahájenie, prišlo jazdec C3, E5, jazdec na F3, jazdec na C6, E4, strelec na C5, všetko vlastne úplne teória. A teraz prichádza doslova taký, ja som to nazval, až je to stále samozrejme teória, ale mne to prípada také školské majstrovstvá, tým nechcem teda zhadzovať samozrejme tento zápas, ale je to proste taká úplná klasika, že vezmem na E5, čierny zoberal na E5, ja som prichádza D4, teda vidlička, on tú figuru obetoval ako keby dočasne, čierny ustupuje so strelcom na B4, bielý samozrejme doberá jazdca, no a čierny bere pešiaka na E4 a jazdec bielý ho nemôže vyhodiť, lebo vlastne sa nachádza vo väzbe. Takže toto je taká úplná klasika, keď idete na akékoľvek školské majstrovstvá, tak takéto partie s veľkou pravdepodobnosťou uvidíte. Mne sa to páči, že práve aj v zápase o majstra sveta niečo takéto, nazvem to, že ľudské sa objaví na šachovnici. No a prišlo teraz dáma na F3, čierny to vlastne vyhadzuje. No a tu prichádza možno taký prvý zlomový moment. Množstvo partií cez C70 takých veľmajstrovských sa hráva práve s ústupom strelec na A5, ale nepozahral instantne alebo veľmi rýchlo strelec na C5, kde sa Dink opäť nadlhšie zamyslel, čo bolo zrejme mimo jeho prípravy, pretože to dovoluje ťah dáma na G3, čo samozrejme Dink aj zahral a napadol práve tohto pešiaka, a pokiaľ by ho chcel čierny chrániť vlastne veľkou rošádou, tak by mohlo prísť veľmi nebezpečne strelec na H6 s rozbou matu práve na G7. Ale Nepo bol opäť skvelo pripravený, pretože zahral fantastické kráľ H8, čím teda kryje toho pešiaka a zároveň si vlastne necháva vežu na hačkovom stĺpci, aby pešiak mohol prípadne sa zapojiť do útoku. No a teraz prišla následná séria ťahov vývinových. Strelec na E2, D6, je napadnutý pešiak, strelec na F4, dáma na E7, teda zatiaľ možno s takým otáznikom sa dá ten pešiak vyhodiť, ale musíme brať v potaz aj to, že vlastne tu je nejaká prípadná väzba. Či bielý veľmi dobre aktivizuje väžu, prišlo H5 s plánom vlastne napadnutú dámu na G3 a bielý teraz aj malú rošadu, čo je veľmi prirodzený ťah. Tu sa na chvíľu zastavíme, pretože táto pozícia je veľmi, veľmi špecifická napriek tomu, že ten náš barometer ukazuje, že je úplne vyrovnaná. Špecifická je z môjho pohľadu hlavne v tom, že biely má úplne doslova učebnicové ostavené figury. Má spravenú rošadu, má väžu na stĺpci, má vyvinuté jedného strelca, druhého strelca, dáma dokonca je v útoku, dokonca má pod kontrolou ako keby centrum a plus nezabúdajme, že má ešte aj pešiaka navyše. No a napriek tomu čierny má v podstate takého ako keby rozhodeného kráľa na E8, teda už nemôže robiť žiadnu rošádu. Jeho bielopolný strelec ešte teda sa nezapojil nejakým spôsobom do hry, takisto veža čaká na svoju príležitosť a dáma, nechcem povedať, že je tu na takom ako keby vrtkavom poli, ale samozrejme môže sa stať niekedy aj cieľom prípadného útoku. No a tu Nepo samozrejme veľmi správne pokračoval ťahom H4, napadol tú dámu, dáma ustupuje na D3, teda bielý ako keby zosiluje tlak po tom D-čkovom stĺpci. No a prišiel teraz G5. G5 je samozrejme veľmi záväzný ťah, záväzný hlavne preto, že ho hráme pešiakom, napádame strelca, no a v tejto chvíli sa vlastne ten bielý musí vyjadriť, že čo chce ako keby robiť, ako chce ďalej v partii pokračovať, pretože ak by ustúpil so strelcom, tak ten čierny môže zrejme jednoducho aj vyhodiť pešiaka na E5. No a tu v podstate Nepo
teda pardon, Dink prechádza do jednoduchej koncovky BE-pešiaka, BE-pešiaka, strelec vyhadzuje na D6, strelec je tu v podstate väzba na dámu a kráľa, takže ťahy sú doslova vynútené, ten čierny to vyhadzuje s dámou, BS dámou, BE dámu a väža vyhadzuje dámu. To znamená, po 19 ťahoch sa dostávame do koncovky dvoch väží a rovnako farebných strelcov. Tu sa môže zdať, že v podstate ten biely má jednak pešiaka navyše a zároveň vlastne jeho figury sú ako keby aktívnejšie, pretože tá väža je vlastne v centre, strelec je vlastne vyvinutý, môže ísť niekedy na F3, tuto po tej diagonále nejak nepríjemne tlačiť. A takisto väža sa vie takisto veľmi rýchlo zapojiť do útoku, ale zase na druhú stranu tie šance na obranu čierneho sú veľmi, veľmi dobré. To znamená, opäť barometer dáva ako keby výhodu tomu bielemu, ale aj vzhľadom na toho zdvojeného, izolovaného dvojpešiaka, tá výhoda ako keby pešiaka navyše je doslova, že mikroskopická. No a samozrejme, Nepo toto všetko vedela, preto išiel aj do tejto koncovky, pretože si bol istý, že udrží remizu, čo sa aj potvrdilo veľmi skoro. Išlo F4, samozrejme ten biely to chce veľmi rýchlo otvárať, čierny s tempom hneď ohrozuje väžu, zároveň spája obidve väže. V koncovke je veľmi dôležité, aby sme aktivizovali svoje figury, pretože figur je málo a práve preto potrebujeme, aby boli extrémne aktívne, špeciálne teda králi. Väža ustupuje na D4, teda je si zároveň aj pešiaka na C4, ktorý je síce krytý so strelcom, ale veľmi rýchlo sa dostane alebo môže dostať pod nejaký útok aj obidvoch väží. Bielý vyhadzuje pešiaka na F4, čierny vyhadzuje pešiaka na F4, bielý vyhadzuje väžou pešiaka na F4. Len aby ste chápali možno tú stratégiu, tá stratégia toho čierneho je pomerne veľmi jednoduchá. Kľudne pomeniť väže, pešiakov meniť čo najviac, pretože keď zmiznú tí pešiaci zo šachovnice, tak potom v zásade remíza je doslova veľmi, veľmi blízko. Takže výmeny pešiakov tomu čiernemu samozrejme vyhovujú. Prichádza H3, taký zaujímavý záväzný ťah. Tu som chvíľočku akože pochyboval, páčilo sa mi ako Ding zahral G4, pretože teraz tu môže byť aj taký plán kráľom napríklad napochodovať, skúsim to dať inou farbou na G3, toho pešiaka nejakým spôsobom otravovať. Sú tu rôzne možnosti, ale Nepo to zahral fantasticky. Hneď samozrejme napáda pešiaka na C4, ten je už napadnutý dvakrát, prichádza král F2, teda král naozaj bude smerovať na G3. Čierny blokuje v podstate toho pešiaka, tú slabinu, ten izolovaný dvojpešiak je veľká slabina, takže snaží sa ho zablokovať, zároveň dáva väžu na 5. radu, aby aj tu sa mohla pohybovať a napríklad ohrozovať pešiakov. Prichádza A4, väža na A5 hneď aktívne ohrozuje strelec na D1. Ten strelec tu stojí veľmi dobre obrane, na druhú stranu, keby bol na F1, tak má pole práve pôsobnosti na toho pešiaka. Ale už sa teda rozhodol byť na D1, odkiaľ je účinne A4 pešiaka a G4 pešiaka, prichádza B6, král G3, väža na H6, veľmi dobre, tá väža v podstate sa odtiaľ to vie presúvať, prípadne meniť, čo je jeho záujem. Väža na E5, väža F na E4, pardon, král ustúpil z nejakých prípadných ako keby väzieb, prichádza šach, veľmi dobre, a král na G7, teda vidíme tu taký prevod kráľa. Ten čierny sa samozrejme snaží chodiť ako keby po tých čiernych poliach, aby zbytočne nedával šancu tomu bielopolnému strelcovi. Väža na A8, vo väžovkách platí, že pešiakov máme ohrozovať zozadu a ideálne teda aj z poslednej rady alebo z predposlednej, čo sa Dingovi podarilo vlastne spraviť takýto prevod väže, ale jednoducho čierny má v podstate všetko pod kontrolou a hneď aktívne vlastne ohrozuje pešiaka na C4, ktorý v tejto chvíli je krytý už iba jedno väžo, teda naozaj ide v tej strategii meniť pešiakov, pretože keď tí zmiznú zo šachovnice, je to veľká šanca na remízu. Takže prichádza Nepo síce o jedného pešiaka, ale okamžite berie ďalšieho na C4. Veža sa spojila na Ečkovom stĺpci a prichádza veža H na C6. Vidíte, že ten čierny v podstate chce vytvoriť úplne maximálny tlak na toho C3 pešiaka a to bude jeho ďalší cieľ útoku. Prichádza veža na E5. Už aj ten Ding asi pochopil, že táto koncovka je viac menej remízová, takže vymenili jeden pár veží a prichádza veľmi efektné ako keby, alebo veľmi efektné zjednodušenie za toho Nepa, strelec na B3. Teraz je vlastne ohrozený pešiak, je ohrozený aj strelec na D1 a vyzerá to tak, že ten strelec na B3 je ako keby v úvodzovkách zadarmo. Ale nič nie je zadarmo, lebo strelec vyhadzuje strelca a prichádza veža
pešiak a cet, i teda s tempom vyjadzujeme pešiaka, dávame šach a zároveň ohrozujeme toho strelca na b3. Je to v podstate taká vidlička, teraz bielý ustupuje kráľom na h4. Vidíte, že nemohol ani zobrať toho pešiaka na h3. Tá väža v podstate spravila útočný ťah, obranný ťah, zároveň ťah s tempom. Toto je akože fantastická ukážka aktivity alebo aktívnej figúry. Veža bere samozrejme toho strelca na b3 a vidíme tu už obrovské, obrovské zjednodušenie. Sú to teda pešiaci proti trom pešiakom. No a teraz v podstate ešte teda skúsili, v podstate poviem tak, že zahrať pre divákov, veža na b5, veža na a3. Nemusí, nie je cieľom ako keby ísť do koncovky pešiakové, ale v podstate s tými vežami sa budú snažiť povyhadzovať tých pešiakov, preto veža na a3, napadnúť pešiaka na a4, ten biely vezme na b6, čierny zobral na a4 pešiaka a už ostávajú v podstate pešiaci iba na tom kráľovskom krídle. Bielý bere samozrejme na h3, prichádza f5, gx f5, teraz to chvíľu vyzerá, že ten biely má ako keby dvoch pešiakov viacej, ale oni sú v podstate takí roztrhaní a ten čierny ich pomerne veľmi jednoducho napadne. Veža na f4, ten pešiak je teraz na spadnutie, ešte ho pokryl vežou na b5, lenže prichádza král na f6 a vidíte, že toho pešiaka ten čierny teraz už má v zajati a po král na g3 jednoducho vyhodil, ding ešte vyhodil veže. No a tu aj keby toho pešiaka ešte v závere ten biely neobetoval, tak jednoducho s krajným pešiakom máme jednoduchú emizu, lebo tomu čiernemu sa stačí dostať k polupremeni a držať políčka, v tomto prípade H8 a G8, a tomu bielemu sa jednoducho nepodarí postaviť dámu, takže ešte zahrali pre divákov ťah H4, král, G6, H5, šach. Čierny vyhadzuje pešiaka a prichádza úplná, ale že absolútna emíza. Čo dodať k tejto partii? Jednoznačne Ding sa snažil s tou anglickou opäť zaskočiť Nepa. Nepo prišiel k partii perfektne pripravený, práve ten ťah strelec na C5 trošku zobral vietr z plachiet Dingovi, takisto král F8, jednoznačne Nepo toto všetko mal na šachovnici a s čiernymi figurami v podstate sa snažil tú partiu dostať do takého bezpečného prístavu, pretože má bod navyše, vedie v celom zápase a remíza je pre neho veľmi dobrý výsledok, vzhľadom na to, že do konca zápasu už zostávajú iba 4 partie a k titulu majstra sveta je teraz naozaj už bližšie práve ten Nepo. Priatelia, ja vám ďakujem za pozornosť, vidíme sa opäť zajtra pri 11. kole. Budeme rád za vaše lajky, komentáre, odbery tohto kanálu a vidíme sa pri ďalšom zápase. Čauky mňauky, zdravia z Myšík.